Ondrej Rigo, najproduktívnejší sériový vrah našej histórie. Od roku 1990 do roku 1992 zavraždil 9 ľudí. Do bytov obetí vnikal v noci. Jeho útoky mali častokrát sexuálny motív, nakoľko bol nekrofil. Jozef Slovák, lovec žien, ktorý od roku 1978 do roku 1991 zavraždil minimálne 5 obetí. Cestoval medzi Slovenskom a Českom, vyberal si osamelé ženy a konal s extrémnou brutalitou. Juraj Lupták, škrtič z Bystrica. V rokoch 1978 až 1982 zabil 3 ženy. Útoky boli rýchle, surové a vedené bez rozmyslu, no stále boli smrteľne presné. Marek Zivala, vrah z Vranovského regiónu. V rokoch 1996 až 1998 zavraždil 3 ženy extrémne agresívnym spôsobom. Bez emócií, bez morálnych zábran. Bol odsúdený na doživotie. Matej Čurko, známy prezývkou slovenský kanibal, zavraždil a údajne skonzumoval minimálne 2 až 3 ženy, ktoré dobrovoľne súhlasili s touto popravou. Zomrel pri strete s políciou, takže nebol odsúdený súdom za všetky možné obete.